Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Venujem sa tu blokovému programovaniu na stránke robomise.cz. K tomuto seriálu som sa vrátil takmer po roku, vidíte to tu, pred rokom, na žiadosť tohto diváka. Zatiaľ neplním presne to, čo chcel, ale už nie som od toho ďaleka. Od toho ďaleko, on si želal tieto dva levely, ale sú v tieto levely v tej kapitole, ktorej sa momentálne menujem. A ešte ďalšia novinka, pridal som k videu blokový programovací jazyk, tzv. Časové pečiatky. Keď na to kliknete, dostanete na začiatok. Ďalší diel série Programujeme s Yetim, tu diel, dáme tu podmienka ak a tu krok pred cieľom. Dúfam, že to pôjde. Dobre. Takže dáme sa do práce. Ideme na prehľad úloh. Sme v poslednej kapitole. Čaká nás mrak červých dier. Máme tu červie diery. Tie vlastne slúžia ako teleporty. Ale máme tu rovnaké farby. To znamená, v tomto prípade bude ten teleport asi náhodný. Môžeme si to vyskúšať, tak my sme sa dostali na túto farbu fialovú, musíme letieť smerom doprava. Uvidíme, kde sa dostaneme. Boli sme tu, skúsime to znovu. Teraz sme sa dostali sem, takže vyzerá to naozaj, že je to náhodné. A môžeme použiť iba 3 príkazy. Takže tým fialovým sa musíme vyhýbať, lebo to je náhoda. Takže musíme ísť iba cez modré, tieto také sivé a zelené. Takže do modré sa dostaneme, keď budeme letieť doľava. Takže toto vyhodím. To nás teleportne sem. Potom keď pôjdeme dopredu, sa dostaneme vlastne sem. Takže dopredu. No a stadiaľ to šikmo doľava. Sa dostaneme stadiaľ to sem. Presne tak, len chýba nám iba jeden krok a už nemôžeme použiť žiadny príkaz. Ale máme šťastie, keď si všimneme, ako tie príkazy idú po sebe. Vľavo, vpred, vľavo a chceme letieť znova vpred. Takže môžeme použiť opakuj. Toto môžeme vyhodiť a dáme opakuj dvakrát. A spustíme program. Dám si to pomalšie, aby sme videli tie skoky. Takže doľava skok, dopredu skok, skok a dopredu. Vtipná lekcia. Veľmi sa mi páčila. Napriek tomu, že sú tu iba 3 príkazy, ale treba rozmýšľať.